Na svetovom pohári vo freestyleovom kajaku Spojených štátoch amerických sa darí aj Slovákom. Peter Čonka na rieke Pigeon of Tennessee vyhral už druhé podujete seriálu. Tento raz v dramatickom finále zdolal Dana Jacksona, tretí skončil Španiel Joaquin Fontaine. Petrova manželka Nina sa tiež nestratila a obsadila bronzovú pozíciu. Z prvenstva sa radovala Claire O'Hareová z Británie a druhé miesto získala Emily Jacksonová. Peter má na svojom konte zatiaľ plný zásah vo svetových pohároch. Nina v prvom kole obsadila druhú pozíciu. Po týždni sa koná posledné kolo, na ktorom sa rozhodne o celkových víťazoch. Bude to ich hodná skúška pred budúcoročnými majstrovstvami sveta, ktoré sa budú konať práve v Natahove v Severnej Karolíne.